Ahoj, volám sa Kostriak a vítam vás pri mojom prvom testovacom videi na hru Counter-Strike Global Offensive. Ja som tu na YouTube teraz nový a dúfam, že sa bude toto videjko páčiť. Určite ma podporte lajkami aj odbermi. A to už kecov a ideme hrať. No, takže nájdeme si nejakého hráča. A tady, Doktor Genzo ma dal. Slepky! Ja. Som zabil shit. Redcat. Aké meno. No a ideme na to. Frontálny útok. Som zvedavý, či sa podarí. Tu môj Alachbar kamarád už tu strieľa. Double kill. To je slepku. Genocida. Co mi to zdalo? Koľko krvi sem vylecelo. Jak by tu párali svinu. Ups. Ten náboj som vyplýtval. To ma bude stáť život. No. Ten môj. Slepka. Som slepko killer. Tento tu beha. Tam beha už nožíkom. Jak uteká. Tak poďte. Sejmu za chvíľku. A prevetrajú. Tak kde ste? A to je zase môj. Ale toto už není môj. Zabo. Traja až boli. Lazar ma zabil, no teda paráda. Lazar, keď sa pozráš na toto video, tak si slávny. Čo to mám? AVPčko. Au. Nejsom moc teda znalec odstreľovačiek. Skôr tých brokovníc a... Au. Debit. Som volá debit. Zomri. Toho som pekne dal. Jaj, slepota. Jaj, to bol fail. Fail, všetky failov. Kam skáčeš? Lazar, zas ty. What the fuck? No, už pusím QSM. Tento tu campy. Môj Alachbar kamarát. Alachbar! No a ideme si ďalšiu obeď nájsť, pokiaľ sa nestane obeťou ja. Po mne strieľa. Som terorista, nestrieľaj po mne. Godzilla. No, tak poď. Ja, toho jak prehodzilo. Chudáka. Jau. Godzilla. Som hladný ako barakuda. No, kde ste do? To som dal pekné. Tuto už zahyniem, to normálne už sem nás strčí, že môj druh bude vyhynulý. Tam ich bolo veľa. S augom ma zabil. To môj kamarát, terorista, ide se mnou. Čo je? Taká uchylná. My friend. Tak poďte ke mne. Neviem, na čo strieľam. No a ešte k tomu nahrávaniu budem točiť určite aj vácier než Counter-Strike Global Offensive, budem aj Red Orchestru, Let's for Dead, Minecraft len tak sem tam, lebo to už natáča už skoro každý a už to není také. Budem natáčať aj GTA 4 a práve sme vyhrali. A
čo by som tak ešte mohol natáčať, budem natáčať môj High Life, ale to asi ne, to je tak trochu nudná hra. Nechcem nejak uraziť do hraje High Life 2, to teda ne. A budem nahrávať, čo tam ešte také mám. Team Fortress 2 a ešte sa uvidí, možno aj Dead Island Riptide bude a bude to paráda. No a ja premýšľam, že to típnem a potom sa k vám vrátim, keď to natáhne, ale to natahuje docela rýchlo, tak toto trochu dostanem. Napíšte do komentárov, čo mám zlepšiť a či mám tí FPS-ka odtiaľ dať preč tí číselka. To bude všetko na vás, jak budem natáčať. Upravte si ma, jak budete vy chcieť. A začína hra. Dobre. Aha, ja som terorista. To bola jaká podpásovka. Počkaj, ja som terorista. Aha. A vedľa. Taký znalec odstreľovať. Jak moja hlava? No naslepo by som asi nemal strieľať. Tu si zaberiem na devinku. Kam ideš? Jaká pekná foto. To pôjde do fotoalbumu. To zapíšem do dejín. Ten ho jak dal. Slepka. A ten už ma uvidel. Vedľa. Ten ma dal. Shadow. Toho som dal do rozkroku chudáka. Už nebudem mať zeci. Kto by mal aj zeci, keď by umrel. Trochu to laguje. Ten fraps mína, FPS-ka znižuje mína. No a tu slepku. Dobre, som zhubil. Ahojte, som späť. Bola taká menšia technická chyba, ale už som to opravil. Dobre. Tak a ideme znovu. Genocida, sliepok a zavraždiť nejakého hráča, pokiaľ nezavraždí on nás. No. Čo ešte k tomu nahrávame, by som ešte tak povedal. Možno budem hrať aj hororovky, Slendermana, to sa ešte všetko uvidí. Napíšte mi do komentárov, že čo mám točiť, jaké hry. Keď to bude dostupná tá hra, tak ju natočím. To samozrejme áno. A dosť už toho kecania a ideme hrať. To možno dám, možno Mission Impossible. Krásny nabelky, ale teraz zakýlam na nabito. Tu ich všetkých povraždil. Popáral ich tu jak kopu svín. Keď to mám tak odborné nazvať. Možno budem natáčať aj War Thundera, aj World of Tanks. To sa ešte uvidí. Koľko toto video bude mať zhlédnutí aj lajkov. Keď to bude mať viac ako 5 lajkov, tak pokračujem. Keď to bude mať zase nejakých 20 prezretí, tak tiež pokračujem. Som ozaj do toho natáčania, som to povedal, nažavený, alebo zapálený skôr, no. A ja už neviem, koľko natáčam, toto má byť len taká úvodná časť, že mali ste sa sem zoznámiť, no tak. Na to som sa práve že zameral. Keby ste chceli môj Steam, volám sa Paul SVK. Nechám to tam trochu dlhší. Keď chcete si to stopnete a ho píšte. Ten má nejaký kýbel na hlave. Fail. No pár. Vini, fuj, aká hnusná fotka. Tlsté hovado. Či zombík, tlsté hovado a zombík plus. Nedbám. No. Neviem ozaj, koľko natáčam. Tu po sebe strieľajú, pouličný boj. Ten je pekný. Nemal som si všímať tej mŕtvole.
My friend, oh, no, som krepý na ostreľovačky. Au. Dávky, asi nepomáha. To som dal dobre. To neviem ani, jak som to spravil. Au. No a... Chudák malý. Au. Teraz som ja chudák. No toto. A... Čo by som ešte tak povedal ohľadom... Mňa? Trebárs vek mám skoro už 15 rokov a... Ale to do videí nepatrí preca. No. Paul SVK zaútočil na spoluhráča, no teda... Som si to... Jak tam boli bugnuté ty slepky. Čo to mám? Glocka? To ma dali do chrbta aj do rici. Čakaj, to bol spoluhráč. Haha. Chudák, to je normálne jatka. No. A asi môj hlas možno poznáte z tých mikrofilmov. Áno, som to ja, natáčal som to s mojím kamarádom. Myslím, volá Adam, hraje ten jeho channel. Potom ešte, on je môj spolužiak, aj spolužiak je, neviem či ho poznáte, je Tomiak SVK, myslím, možno aj na YouTube, to fakt nevím, skúsim sa ho popýtať. A tento tu kempil a za to draho zaplatil. Aj táto slepka za to zaplatí. No tak, jaký lak. Viny, fuj, zase ten zombie. Tak a teraz si to vychutnám, keď on nevychutnám na... rum. Není tu, slepka je tu. To je cenejšený hráč. No tam zmasakroval. Chudátka slepky. Zabiť slepku. Bam. Chudá to. Tá má ťažký život. Život ťažko bugnutej zvery je naozaj ťažký a stresujúci. Au, dostal som. Jaké foto. Furt ten shadow. Nejakú taktiku, že by som na no vymyslel. Franky ma zabil. Franky. Slepka. Jo, ďalšiu slepku do môjho zoznamu zabitých zverí. Jo. Ti dominuje, no. Bohužiaľ, aj to sa stáva. Čo to po mne vystrelil nejakú... Aj to bol asi ten Zeus, či? Great shot. Zeusa, ja budem mať ako Zeusa. Zeus. No teda. Zakrvavené tu je všetko. Zas henten. Dobre, nevadí. Čo to mám? Nemal som mal náhodou toho Zeusa. Ja si Zeusa budem plakať. No a... Ježiš, ja som sa olakol. No, čo by som tak ešte mohol povedať. Toto možno tak na úvodný diel stačí. A dúfam, že sa videjko páčilo. Keď áno, dajte like. Keď dislike, tak neviem. Tak nerobte nič. Len lajky a odbery. Tak sa uvidíme pri ďalšom videjku. Pravdepodobnejší bude z Dead Island Riptides. Toho asi bude pravdepodobnejší. Alebo z
buď Jerry's módu a už pomene do šutí, buď z Jerry's módu, alebo z toho Team Fortress 2. Tak, ja sa s vami lúčim a boskám podlahu už. Ahoj pri ďalšom videjku.